Dovoľte mi aspoň takto dnes privítať naozaj veľmi stručne na začiatok prestížne podujatie Federal Cupu 12. ročník, o ktorom si trošku povieme aj o chvíľu. Ďakujem veľmi pekne za potlesk týmto dvom krajinám, ktoré, ako som spomínala, ide o 12. ročník, čo je už naozaj veľmi veľké číslo prestížneho podujatia Federal Cup. No a predstavíme si naozaj tých najdôležitejších top špičkových hráčov za Českú republiku. Petr Urban. Ďalšia špička je Jaroslav Tichý. Máme tu už takého skoro stáleho nováčika, Kelvin Washburn. Jan Meissner. A ďalší špičkový hráč, David Žalman. Ako tradične veľký potlesk patrí aj nehrajúcemu kapitánovi Robinovi Vladekovi. Tak to sú naši hostia, no a poďme k našim domácim, na ktorých sa samozrejme aj my za Slovensko tešíme. Prvého, najdôležitejšieho a momentálne aj takého asi fakt najúpornejšieho hráča, pretože je to aj hrajúci kapitán Jaroslav Polák. Tam Daniel Lang. A dnes úplne nováčik, obrovský potlesk pre neho, Kristian Mrva. Ďalším špičkovým hráčom je jednoznačne Žolt Domian. A opäť nás privítal aj Kileš Baláš. A veľký potlesk poprosíme určite tým, ktorí to budú organizovať, a to je hlavný rozhodca Marcel Konárik. Ďalším dôležitým asistujúcim rozhodcom časomierov je Julian Mrázik. Ďalším rozhodcom Matej Krenko. No a ešte tu bude jeden taký, to je taký bonus, je to Peterka, ktorý bude vypomáhať. No a ja som veľmi rada a je mi obrovskou cťou, že môžem tentokrát a tento ročník, čiže už 12. ročník, privítať na našom podujatí aj pani primátorku mesta Topolčanka. Dobrý deň, ja vám nechám slovo, asi to už nechám na vás. Príjemný dobrý deň vám všetkým želám. Ja v prvom rade ďakujem za pozvanie, za možnosť, že mesto môže byť súčasťou Federal Cupu tohto dôležitého pre vás podujatia. Vítam všetkých tých, ktorí sem kvôli Federal Cupu prišli. Verím, že organizátor pre vás pripravil príjemné chvíle a budete sa v našom meste cítiť dobre. A zároveň Rastovi Peterkovi chcem poďakovať, že vlastne vďaka tejto komunite zviditeľňuje naše mesto a naše mesto môže byť zase súčasťou niečoho nového podujatia, ktoré tu ešte u nás nebolo. Takže veľká vďaka aj za to, že Topolčani sa dnes možno skloňujú práve v tomto biliardovom svete. Takže všetci vítajte, práve vám príjemný deň a ďakujem. Naozaj neskutočne krásne slova, my si to vážime a ďakujeme, o to viac si vážime určite aj vašu účasť a druhým obrovským potleskom by sme poprosili privítať pána viceprimátora. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Ja takisto ďakujem za pozvanie a tento priestor má svoju históriu a tá súčasná doba, na ktorý je využívaný, je veľmi zmysluplná a spájajúca a šport okrem tých športových zapolení je možno aj o získavanie priateľstiev, takže ja prajem aj túto kolegom a kamarátom z Čiech, aby aj na Slovensku možno získali nové priateľstvá prostredníctvom tohto Federal Cupu a takisto aj našim chlapcom, aby zase u vás. Takže cíťte sa v našom meste príjemne a aby šport spájal. Pekný deň. Ďakujeme. Srdečne ďakujeme. Aspoň takto v skratke na úvod by som chcela povedať za ZBIS a v podstate celú komunitu, myslím si, že aj českého biliardu. Ďakujeme za tieto prekrásne priestory, za všetko, čo nám majiteľ herne Rastislav Peterka, Pulstar Topolčany momentálne prichystal, pretože naozaj si to užijete inak ako predošlé roky. Máme tu aj nejaké obrazovky, kedy si to môžete sledovať, lebo dnes tu bude asi veľa fanúšikov. Takže naozaj priestory sú tip-top pripravené. No a teraz bude pripravený Rastislav Peterka, ktorému dávam slovo. Ďakujem ti veľmi pekne, takže privítame teba potleskom. Zdravím vás, všetkých vás tu rád vítam. Srdečne som rád, že ste prišli
všetci, kto mohol. Veľmi sa teším, čo nás bude čakať. Som veľmi rád, že prišla Alexandra Gejciová, primátorka, a Juraj Žileska, viceprimátor. Je to pre mňa veľká česť. Ďakujem ešte raz. Máme takú novinku, že popri Federal Cupe hráme Československý pohár, takže veľmi rád vítam všetkých hráčov, ktorí tu nie sú. Je to rozdelené na dve skupiny, takže druhá skupina bude hrať večer, takže ešte veľký potlesk pre hráčov Pulstaru. Samozrejme, Česká republika, vzťahy a tak ďalej, pulová rivalita je veľmi dobrá, som rád, že ste prišli v plnej sile, za Slovákov takisto. Teším sa z toho, veľmi sa z toho teším, ďakujem našim rozhodcom, ďakujem Martinovi Tomšovi za úžasný string, ktorý nás čaká, ktorý pôjde, si myslím, že bez problémov, makali sme na tom dlho dosť. Ďakujem svojej žene. A želám vám všetkým dobrú hru, nech sa vám darí, nech ide dobrý strk, a ešte samozrejme ďakujem aj sponzorom Bazény Bauer, Paťovi a Davidovi a samozrejme našemu dlhoročnému podporovateľu ProBiliard, ktorý sa o nás stará a tiež pomohol, čo sa týka Federal Cupu a jeho stolu. Ďakujem. Artika. Ďakujem ti za slovo. Takže opäť pekné slova. Rasťo prezradil, že toto je trochu iný model, bude sa hrať aj Československý pohár. Ja by som len trochu k nemu iba toľko, že sme ho urobili tak nadväznosti na Federal Cup, pretože nie je jednoduchý, aby si to vyskúšali aj hráči doma, ktorí veľakrát, a naši hráči to určite vedia, možno niekedy aj skritizujú, a čo to takto zahral, alebo hentak. Naozaj to nie je ľahké hrať pod tlakom. No a pod tlakom sú momentálne aj Slováci, pretože, a to si myslím, že by už Robin mohol celé uviesť, aké máme skóre, pretože je to 12. ročník a Slováci bohužiaľ trošku za vami zameškávajú, ale ja verím, že tento rok a tento pohár bude náš, takže privítajme Robina Vladyku. Tak já děkuju za slovo, děkuju za milý přijetí, kterého se nám tady dostalo. Chtěl bych říct, že my sem nejezdíme jenom pro ten pohár, který si doufám dneska, teda zítra odvezeme. Nie. Ale možná dneska. Ale jezdíme sem samozřejmě i za slovenskýma kamarádama. Je to vždycky skvělý a ten rok v těch nádherných prostorech, za který samozřejmě děkuji majitelovi, za to, jak nám vyšel vstříc ve všem. Velmi jsme se o tom včera bavili, myslím si, že nás čeká výborný zápas. Děkuju všem, i co pomáhají, děkuju sponzorům, kteří se na tom podíleli, děkuju i moderátorce, krásný, a všem, nejen ve Federal Cupu, ale i v tom poháru, který tady budou hrát ostatní hráči, přeju dobrý strk a hodně štěstí, dobrou hru. Jo, a jenom pro připomenutí, skóre je 7-4 a zítra očekávám 8-4, kluci teda. A toto je obrovská časť aj pre mňa, že môžem sa to vždycky účastniť. No a v nadväznosti na to by som nemohla zabudnúť aj na jedno z najdôležitejších ľudí, ktorému patrí určite potlesk, pretože sa spolupodielal na tomto všetkom, a to je Martin Tomša. Môžete celé 2 dní pozerať na streame Biliard online. Myslím, že takto to pozriete na YouTube. Môžete pozerať od rána do večera zápasy, my ich budeme komentovať. A teda za nás je to nielen Martin Tomša, ale tentokrát ďakujeme za pozvanie, ktoré prijal aj Milano Green z Čiech. Takže, ale všimli ste si, českí bratia, že sme tu 2 na 1 v komentároch, takže možno, že Adam to nejako vyvážime tým výsledkom slovenským. Takže ja už by som len na záver povedala. Prajem vám naozaj krásnu hru, milí hráči. Slovenský a český, náš top výber slovenský, váš top český výber. A samozrejme aj chalanom alebo aj ženám, ktorí budú hrať počas nasledujúcich 2 dní Československý pohár. A potleskom poďme zahájiť tento naozaj prestížny turnaj Federal Cup 12. ročník. Topolčanov. Ďakujeme.